naštartovaný, bečku skontrolovanú. No a môžeme ísť pomaličky na štartovú čiaru. Košťany nad Turcom, ženy, teda dievčatá, nech sa páči, druhý pokus. Poďme na výť, ťahaj, ťahaj, ťahaj tú hadicu. Koniec, dokončený útok, výsledný čas, veľmi podobný tomu z prvého pokusu, 26.89, rýchlejší pravý terč, 24.92. No ale všetko sa to krúti od 22 do 26, je to fajn. Ešte raz.